Takže ľudia, Bystrooo vás zdraví u nového videjka ako vždycky a dneska som sa vybral do bratislavskej zoo za jediným cieľom a to je si dať kebab. Ale nerobím si srandu. Cieľ bol sa ísť pozrieť samozrejme na zvieratka. Aj keď samozrejme aj na ten kebab. Toto je iný výhľad, ľudia. Dobre. Mám. Yo, listen, oi, run that again, I'm shelling them. Flow galactic, cool man Bellingham. Man, I got love in Krakow and Birmingham. The gal love me, but I keep hurting them. I'm a twat, got the chat, bit of this and bit of that. I'll run up in New York with the Polish lads. By the time we're done, it won't. Tuto sme práve prišli k nejakým zvieratám, ktoré vyzerajú jak oslík zo Šreka. Ale úplne, pozri sa na nich. Šrek z oslíka, presne tak. A takto sa to volá. Kulan turkménsky. Tuto by sa údajne mali nachádzať vlky. Ale jak sa pozerám, tak na ten výbeh, na jeho veľkosť, tak pochybujem, že nejakého uvidíme. Ale skúsiť môžeme. No tuto sú ich mená. Thor, Viggo, Ragnar, Valtra, Lake. Nejaké moc brutálne mená na mňa. Našli sme rysa. Je ho vidieť? Ticho. Vidíš? On nám ušiel, on bol tuto. Teraz musíme ísť nájsť vlka. Teda, mám ho. Yes. Ale tam vyzerá, že často býva, lebo tam má takú jamu spravenú. No, ostatní sú len tam niekde. To už není jak za mladých čias.
Vstupujeme do pavilónu opíc. A aj to tu tak voní. Vstupujete do nočnej expozície. Wow, tak tuto to voní trošku intenzívnejšie. Je tu napísané jeho meno? Ktorý je stolík? Sú malé. Majú tam party. No už točili ja a tam sú ešte. Tu by sa niekde mali nachádzať nosorožce, ale ako to už je, tak tu opäť nie sú, takže ich opäť môžeme ísť hľadať, no. Nosorožce som zatiaľ nenašiel, ale máme tu alpaky, takže sa na ne môžeme ísť názorne pozrieť, ako vyzerajú. Tuto ich máme. Majú tam dokonca aj malú alpaku, alebo alpakiatko, alebo no proste malú alpaku. Vyzerajú docela masívne. Ako mali tie zvieratá rôzne názvy, tak toto je reálne najlepší názov, ktorý som tu zatiaľ videl. Lepšie proste nemohli vybrať gadžovia. Tam spinka. Tu máme zasa pštrosy. To sú najväčší vtáci na svete. Kebyže niekto nevie. Žere trávu. Originálny nápad na to, čo môže robiť. To je krásny deň. Normálne si pštros si predstav, ohrízaš plot, žereš trávu. Úplne perfetto. Perfetto. Ja som to celé obišiel len preto, aby som zistil, že ten nosorožec bol... Chcel som povedať, že bol celý čas tu, ale potom som si uvedomil, že tu nebol celý čas a že bol asi niekde schovávaný za tamtými stromami. Takže jo. Some things aren't meant to be fair. I know you left me down and out, and now the river is red. Got that hit on your head. Should've buried your dead. Should've listened to me and said, oh, how little you know. You better watch out, my friend. When it goes dark, you better lay low. When it goes dark, you better lay low.
my secret. Jak sa vychádza? Wow. Takže jo, práve sme vyšli zo zoo, ako ste už mohli vidieť. A náš ďalší smer, dúfam, že to stihneme, pretože je 18:20, ak sa nemýlim, je IKEA a ideme si tam nakúpiť nejaké blbosti na videa. Alebo aj nie, kto vie. Možno to stihneme, možno ne, ale skôr pravdepodobnejšie, že nestihneme, pretože ešte tam ideme aj jesť, takže kto vie. Vítam vás na obede v školskej jedálni, toto je náš setup. Takže ja mám guľôčky 12 kusov s hranolkami a túto tatko má rezeň a zemiaky. A tam ten zákusok je môj, takže neviem, čo u teba robí. Zobral si si moju líšku? Nezobral. Ešte sa tam budem musieť vrátiť. Potkaní. Koľko kúpeš potkanov? No neviem, dvoch. Dvoch? Práve sme donakupovali, moc som to netočil, ale tu máte nejaké fotky, ako to asi vyzeralo. A aktuálne už mierime domov. A dúfam, že nebudú žiadne kolóny, pretože sú to nervy stáť v kolónach. To mi verte. That's all.